teda ako posledným z základnej peťky hostujúceho družstva je s číslom 13 Dalibor Vrk. Práve začínal svoju profesionálnu kariéru vo farbách USK Praha, ktorý je klub, ktorý vždycky dáva príležitosť s číslom 5 Nolan Chem alebo s číslom 12 Marek Zvolanek. Rýchly protiútok domácich, zastavený pražským celkom. Pekná myšlienka. Kolson Bajema za 3 body. Úspešný. Kolson Bajema je mužom posledných sekúnd. Už niekoľkokrát v tejto sezóne bol schopný práve v týchto situáciách úspešne zakončiť za 3 body. Malik Pope na druhej strane a premenia pokus. Prvý úspešný. Čo sa týka bodov z druhých šancí, tak tým a držal tak svoj tým nad vodou. Následný zisk Filipa Kabrta a efektný smeč, ktorý určite dodáva. Posledných 5 sekúnd na útok. Campbell za 3 body. Hráči Jindřichova Hradce nebudú chcieť dopustiť, aby sa stalo to isté v tomto zápase. Dobrá obrana Davida Pekárka, nedorozumenie ale a následný späč Ondreja Šveca. Strelu za 2 body. Čo sa týka úspešnosti, nie je na tom veľmi dobre, ale vynahrádza to práve tou aktivitou. Krásna akcia! Krásna výrobke František Fuchsa. Sekunda, veľmi ťažká strela a systém, alebo akcia, ktorú si David Gale pripravil, nebola zrealizovaná. Veľmi dobrá obrana domáceho družstva, kde Malik Pope vytváral tlak na vyhľadzujúceho. Uvidíme, či to tak aj bude. Určite sa to ľahšie hovorí, ako predvádza na ihrisku. A predĺženie tam Jaden Campbell premenia 2 body a posiela opäť hostujúci tým do vedenia. Malik Pope za 3. Úspešná trojka. Malik Pope vyniká 5 bodov. Trojka Tomáša Valentínyho. Úspešná. Ešte nádej umiera posledná. A táto strela už nezmení nič na tom, že z víťazstva sa radujú hráči USK Praha, ktorí porážajú domáci tým 83-86. A